Vy sa mňa pýtate, kto ma okradol? Ja keby som vedel, kto ma okradol, tak prídem za ním a poviem, vy ste ma okradli. Ja som ma neokradol. A jak to vyzerá? Už aj chyba. Ako vyzerá? Áno, ako vyzerá. Vyzerá ako vy? Nebol nižší? Nebol nižší? Pred chvíľou tu jeden utekal takto. Ukradol som peniaze. Počkajte. Teraz keď to vidím, tak bol nižší. Bol určite bol nižší, no. A jak to vlastne vyzerá? Mal takú briadku. Áno, prebiadku, no. A mal okuliare mal. Asi bol slepý. A mal taký príblblý výraz. Aby som sa vám predstavil. Štefan Milikovský, Ostrická 4. A vy? Ja? Ako sa voláte? Lacko. Lacko, a či? Nemáte priezvisko? Kde toto my žijeme? V jakej dobe? Tak mňa okradnú o peňaženku a vám nedajú priezvisko? To nie je možné. Asi zabudnú. A čo to máte? Na hlave? Ja toto? Ja som to nepovedal? Nie, nepovedal. Ja som to fakt nepovedal? A nepovedal. Ja som herec, ochotnícky, babko Múvec. Anička, pozor, Anička. Vy sa tým živíte? Áno, ja sa s tým živím. A ty sa dá uživiť? No, nie dá. Tak? Ja vám teda poviem. Ja som tajný policajt, vieš? Chlapi, odvolajte tú helikopteru. Čujete? Už nič nie. Aha. Máte ako kuklači to? Ne, nemôžem. Vládko, prosím vás, ja budem veľmi rád. Iba na chvíľku, prosím. Ale iba na chvíľku. Na chvíľku. Moment, ale... No moment, vy mi niekoho ale veľmi pripomínate. A koho? Prezidenta republiky? Áno, nie. Koho? Vy mi pripomínate toho Lupiča. Ale to je Toho ale Lupiča, čo náhoda. ukradol peňaženku. To je ale náhoda, počujete to? Mystičí. Teraz, keď to hovoríte, tak to počujem. A asi strúbil, lebo som zabudol vypnúť plyn. No, počujem. Teraz to si zazvoní a mi vypnúť. Ja, tak to potom utekajte. Dovidenia. Potom utekajte. Dovidenia, pán. Vilikovský, Štefan, Ostrická 4, dovidenia. Dovidenia. Lacko. Rudolf Maruš, Bazovského 14. 2500, to není zlé. Není vôbec zlé. Prosím, nevideli ste niekoho, kto vám aj mne ukradol tú peňaženku? Nie, nevidel. Áno, Vašich 2500 korún? áno, môj 2000. Nevidel som. Nevidel som. Prečo by som to robil? Dobre, tak. Dovidenia, pán. Vilikovský, dovidenia, pán Rudolf Maruš, dovidenia.